Čaute kamaráti, tak ja vás zdravím pri ďalšom videjku. A určite vám nemusím hovoriť, kde šľapem. Lebo viete dobre, že moje boty sú toulavé. A divé svine patria do hovor do lesa. A do močárov do blata. Zase blato. Keby tu bol Paťo, tá povie, že zažbudzeme jak u kurincu. A v dnešnom videu by som vám chcel ukázať taký nebezpečný, ale krásny nôž. Ukol ho pre mňa Jaroslav Tokar, za čo mu veľmi pekne ďakujem. Je to vrhací nôž, raz som ho už aj ukazoval v takom staršom videu, ale nerobil som na neho také testy. No a dneska by sme si ho poriadne otestovali, či by bol dobrý aj na taký bushcraft. A vysvetlím vám aj toto, že prečo je taký nebezpečný. No a potom by sme si natočili, dúfam, že dá akú zver, že dá čo vybehne. Pozrite tu, zase bude blato fajné. Chcel by som natočiť dá akú zver, tak dúfam, že sa nám pošťastí, že dá čo natočíme. Zobral som si jedlo, dneska na jedenie tu mám z tej domácej slaniny, čo som mal minule. A mám tu ešte domáce jaternice, čo som kúpil od kamoša. Len som nezobral panvicu, takže budem ich musieť dať urobiť, ak som minule robil tie ryby. Za čo také vymysleť, bo viete, že jaternica sa rozpadne, nedá sa napichnúť a tak opiesť. Takže keby vás také videjko ľudia zajímalo, zostaňte so mnou do konca a pozrite si to. Čas máme 16:45 a tie zvuky, to vtáctvo, tak to je úplný relax pre uši. Nádhera. Viacerí sa pýtate, že čo som vyučený. Tak som vyučený ako obrábač kovov. Konkrétne sústružník, pracujem už 30 rokov v závode US Steel. A také pobyty v lese, jak aj teraz, tak to je pre mňa taká liečba. Lebo tam, kde pracujem, máme aj hlučnosť, máme tam riziko 4 hluk. Takže určite odporúčam každému, kto pracuje v takom hlučnom alebo stresovom dákom prostredí, určite odporúčam také časté prechádzky po prírode. Relaxik. Super, vám to zregeneruje telo. No, terč tu ostal, super. O, paráda. Pekne počuť potok. Od toho, jak som tu bol minule, tá pekne vyrastla tráva, nie? Vtedy len sem tam sa dačo zelenálo. A teraz už pozrite tu. Preto mám jar najradšej, lebo na jar všetko tak rozkvíta, všetko vychádza tak vonku parádne. Pozrite tu na to, nadhera. Všelijaké tie farby. Už v lete to nemá také čaro úplne. Ale na jar je to masakér. Dobre, idem ja zložiť veci, zrobím si oheň. Lebo oheň je základ. A ideme relaxovať a ukázať si nož. Kým ešte jak tak vidno, za chvíľu sa začne smievať, to aby sme čo to stihli. Ešte vám musím ukázať toto Paťové lehno, čo Paťo si tu vtedy ustielal, no tak to je masaker, ne? Čo vy na to poviete? Hej, takže keby ste sa chceli izolovať od zemi, tak takto, hej. Ruci s peňskou na ríky na žem a hotovo. Aj to si rovčáky dajaké. A tu taký zlomený strom som použil na to, aby som zrobil oheň. Lebo tu máte také suché úplne. Počujete, ak to fajne praští, úplne suché. No, to ja som teraz, to som stade bral. Musím ísť na druhú stranu. Ale proste stade, viete, nabrať si také suché. Toto to nebolo suché. No a tu je suché. Tu nuka je suché. Toto je suché. Ale tu hlavne zo spodu, hej, viete, také suché parádne si nabrať.
dříví kôru, to je jedno. S kôrou sa nebás dobre robí oheň, ale dá sa i tak. Takže toto som použil, aby som mal suché drevo, keďže všade je vlhko jak svinia. Na spodok som dal takú väčšiu kôru, aby neťahalo vlhko zo spodu. A teraz vám ukážem ten nôž. Pozrite tu na ňo. To je nádhera. Nádherný tvar, brutálny. To i zvuk má parádny. Jak kosa. No, víte, aj také sa stalo. A to som minule dcere povedal, že mne telefóny nepadajú, bo ona rozbila svoj. Takže tu vidíte autentický záber, že mne padajú telefóny. Oheň zatiaľ nič moc. Teraz vám ukážem, prečo ten nož je hlavne nebezpečný. A je hlavne nebezpečný pre mňa, lebo teraz, jak ste mali možnosť vidieť, jak som vrhal ten nož, ja sa strašne rád s nožami hrajem. A kto ma pozná, tak vie dobre. Lebo ten nož je oboj strane brusený a je neskutočne ostrý. A tu napríklad také techniky, jak technika militári, kde sa nož drží za čepel, za ostrie, tu nepripáda do úvahy. Lebo keď ho tak hodíte a jak sa vám bude vykolzovať z ruky, rozrežete si šľachy. Takže tu sa dá házať buď na nospin, alebo na otáčky tak, že budete držať za onen. Za rukoveď. Ale je to brutálny nož, hej. Vy počujte si teraz zvuk, keď dopadne ten nož a keď hodím glock. Jak pekne zazvonil, teraz glock. Vidíte? Tým nechcem haniť glock. U mňa glock je najlepší nožík určite. Za perfektnú cenu a vydrží asi všetko. A používa. Tak viete ho použiť perfektne, úplne perfektné využitie aj na bushcraft celkovo. Aj na vrhanie, mne sa ho ešte zlomiť nepodarilo a to už mám paru také kusky. A to už som do nich hodil všetko možné, lebo tým, že hádžem viac nožov ku sebe, tak veľakrát sa stane, že zasiahnem s glockom glock alebo so sekerou zasiahnem ten glock a vydržal fakt všetko. To sú masakrálne nože, fakt. Určite glocky ja odporúčam a furt odporúčať budem. Sú to perfektné nože, fakt. Tu mám také jaterničky, žena mi ich tak pekne vakuovo zabalila, ale budem musieť rozrezať, bo tak sa nerozmrazí ani do rána. Ešte tu je ten cesnak z minula, jak som robil guláš, takže upírov by to malo odohnať. Neviem, či to funguje aj na vlkodlaky, ale uvidíme, no. Teraz mi volal kámoš, že možno zajde ma pozrieť, tak uvidíme. Bolo by dobre, bo aspoň bude taká väčšia zabava, bude sranda. Ale nie Páťo, príde iný, príde Dušan. No tak uvidíme, či dorazí. Teraz glock. Teraz zoberieme svetlo. Hádže sa s obi dvoma super. Len ten má úplne iné vlastnosti letu než glock. Nemám ho ešte tak vychytaný v ruke, predsa s glockom hádžem už dlho, ale ináč obi dva nože super. Tiež také zaujímavé na tom noži je to, že keď letí, tá rotuje. Otáča sa jak onen, jak naboj. Napríklad glock keď hodím, glock letí krásne rovno úplne jak šip a toto sa tak točí. Zajímavé to je, ešte som to nevidel u žiadného noža. Dušan je už tu. Takže dobre, dvom bude veselší v lese. Nie, Dušan? Tuto to Paťové lehno, kúkaj tam, co Paťo sebe ustelal, tu za tobu, kúkaj, co sebe ustelil. Stačí ti. Dobre, hej. Izolácia. On
on asi myslel, že vyrastú. No aj. A môže vypúka. No, teraz jar tam môže pušti. Sebe pripravil dopredu. Pozrite tu, aký krivák. Paťov oštep. A keď si myslíte, že Paťo nevie robiť oštepy, tak pozrite sa teraz tu. Chytí dobre ťažisko. Pozrite, aká diaľka. Všetko je len o technike. Takže dá sa v pohode vrhať. Dušan má zo mňa srandu, bo keď chcem mať signál, keď chcem dať komu napísať, alebo co, tam musím tu hore vyjsť na toto drevo, jak holub. Bo len tu mám signál, zaujímavé to je, no. Teraz by som vám, kamaráti, ukázal, jak je dobre rúbať, keď je ľahký nôž. Ja vám ukážem takú techniku, lebo Glock nemá takú veľkú váhu, ale dá sa aj s ním perfektne rúbať. Pri rúbaní, keď rúbete, samozrejme, to tú nohu dať dozadu, bo ak sa vám šmitne rovno uparece do nohy a sa mi zdá, že v ľavej nohe je aj tepna, takže raz, dva vykrvácate. Ale pri rúbaní ťahať furt nožik ku sebe. Takým štýlom, hej, rúbať. Tak, keď rúbete, a pozrite, ak to parádne ide, hej, není to najťažšie, ale nožik je ľahký. Ideme napríklad tu takde. Takže na pohodu. Idem nájsť nejaké dživy. Ale trebalo by také hrubšie, že by sa tam zrobila nejaká pahrebka. No. Ó, parazína, brátu. Mám fajné. S Glockom to pôjde. Ale som daleko neišiel. To dobre, taká bakuľa na túto moju krivú nohu, bratu, co teraz mám. A to ešte fajné, tu je toto rovno dať pod onen, pod rameno. A tak pôjdem ní, bratu. Ešte budem cahať. No čo príde, aj to nebojše. Roky utekajú jak svinia. Mladí uteklo, co by dup. Ani neznám kedy. Ale aspoň jedno môžem povedať, že ja som sa mládi fakt užil. A užívam sebe to aj teraz. Určite, že hej, bracho. O život je strašne krátky. A čím som starší, tým vecej vidím, že jak to rýchlo ide a fakt, že život je krátky. Hej, tu akurát kámoš Dušan sa ma pýtal, že jak som prišiel ku tomu nožu Glock, ne? Bo teraz som aj hádzali toto. A som mu hovoril, že ja na nož Glock, že nedám dopustiť. A som mu hovoril, že jaké sa mi to stalo, nie? Že mal som raz taký komentár, jedna pani mi tam napísala, či som takedy skúšal nož Glock. Ja som vôbec nemal ani šajnu o tých nožoch, nič vôbec nepoznal som tie nože. Ani som dá ako tomu veľkú váhu, tak akože nekladol, hej, tomu nožu. Hej, len som napísal akože nie, lebo nemal som fakt s nimi skúsenosti, s tými nožami, fakt. Že neklamal som, nikdy som ich nemal v ruke, nikdy som ich nevidel, ani som o nich ani nepočul. Ale čo sa stalo? Hneď ďalšia akcia na to, jak som prišiel do lesa, tá vieš, kto mal taký nožik? No. Čakaj, kto to mal? Neznám, či Felix? Alebo Daniel. Nie, Daniel. Ja neznám. Asi Felix. No proste, jak sme išli na ďalšiu akciu, proste mal to jeden chlapec ten nožik. A len tak som videl, hej, bo hádzal s tým nožikom a som mu hovoril, že ukáž, aký to nožik, čo to je za nožik. A on mi hovorí, že Glock. No a vtedy kúkam cipa na Glock, nie? Že on, že čo to za nožik, nie? A tak som ho chytil do ruky a už, či veríte, alebo nie, normálne, pri prvom uchyte do ruky mi ten nožik tak zapasoval, lebo fakt tá ručka je tak perfektne robená na tom noži, že tak vám pekne padne do ruky, sadne, že brutál. No a už, ak som s ním hodil, tak už som vedel, že toto bude môj najobľúbenejší nožik. Ale fakt, no, klobúk dolu. Ale ja verím toto, že to nie sú náhody a také, to proste to je osud, to takto malo byť, tak to je. Ono veľa vecí si viete privolať, či tomu takto verí, alebo nie, ale proste ja v také veci verím. Nie, Dušan? Nie, tá hovorím, že také veci, že neverím, že je to náhoda, alebo dačo proste. To je osud a veľa vecí sebe znáš privolať. Lebo fakt, že v živote sa mi udiali také veci, ktoré si nedokážem fakt vysvetliť. Takže náhoda to určite nemôže byť.
A už prišli ešte na návštevu mladí zalesáci. Teraz skúmajú ten nožik. Pekný, ne? Aj fajnú váhu má v ruke, i toto perfektne. Dobre, fakt. Fajný kol. Hej, to lebo kutá oceľ. Parádny, kvalitný nožik, bratu. Super. Mám z neho radosť. Mám z neho radosť, dokedy sebe neštrajchnem po ksichte. Bo furt s ním bavím. A to všetko, jak sa utorí len do času. No a čujte tu teraz to tú hlášku. Nikto chlapec. Toto je moje jaternice, tu cel nažem. On dúmal, že to nejaké rožky sprišnete. Bo také sú, tmavé. Vadí. Už ste toto videli? Ja tu 3 hodiny rozmrazujem jaternice, on ich ruci nažem, bože zhníte rožky. Bratu. Tak. A čo budem robiť doma? Tak, tak, máte pravdu. Hlad a bieda premohol ľudí. Ja ešte čekám na to, tie moje jaternice, co boli vyrúcené, kým sa rozmráža. Ale už vyzerajú celkom dobre. No, za nedlho zrobíme také dačo. Jak som robil vtedy na tie ryby, a dáme ich upiecť. Počúvajte ten krásny zvuk tých otváracích nožov. Ale pozor, tieto nože nie sú určené na vrhanie. Ak kto nevie dobre vrhať s nožami, nehačte také nože, lebo si zničíte ručky. Polamete ich. No už prišiel aj Patrik, takže ideme odskúšať teraz. Odskúšaj Paťo túto techniku, čo som teraz vyskúšal. No dávaj, brácho. Dávaj, hej, rúcaj to tam. Nádhera, to pozrite tu. No a skúšu i cahnuť, bratoša, to vojde nuka jak vajčak. Všetko je o technike, fakt. A pritom je to úplne jednoduchá technika. Ja som myslel, že jaké umenie na to treba. A ide to parádne. Dávaj, brácho, ideš. Krásne, toto je nadhera, brácho. Kúkaj tam. Takže nič to nie je strašné. Takže, technika vrhania oštepom. Oštep si zoberiete tak do ruky, aby vás nepreložoval do jednej alebo do druhej strany. A pri vrhaní ho vytačate doprava. A teraz k nemu hodím nožik. Takže je to tu pekne na rovnakej úrovni. Tu je nožik. Tu je oštep. No a teraz vám ukážem ešte také, že prečo je hlavne pre mňa ten nož taký nebezpečný. Lebo ja robím toto, že ja si ho dávam na prst a si ho tak točím. A keby sa mi vyšmykol ten nož, tak ma môže trafiť do ksichtu. Hej. Alebo tak, ak ho točím. A keď nesprávne držíte ruku a mám krátke tričko, alebo čo, môžete si tu štrachnúť po žilách, prerezať žily. Lebo fakt, že oboj strane brúsený brutálne, aké to je. Niečo neuveriteľné. A potom ho tam šmarice a je tam jasne v strede, musí byť. Ale fakt zaujímavo letí ten nož. A toto sa mi páči v lese, celkovo v prírode. Že keď si trošku makneme, ak teraz sme si trošku makli, tak máme odmenu parádnu. Máme tu fajné teplo i toto. Nejak v robote, aj keď sa človek snaží, tak není ohodnotený. Dostatočne na to, čo vykonal, nie? A tu máme furt takú odmenu. Že všetko, čo človek v prírode zrobí, tak vie, že za čo. Toto jak fajne prehorí, bude pahrebka a potom si zrobíme tie jaternice s Dušanom. Máme tu fajne teplo, aj keď prší, no ale... Čo teplo? Horú sa tu okolo. No. Ale dobre. Dobre, dobre. Aj bude teplo. Zimy už bolo dosť. Keby aspoň poriadne to tie zimy boli, ale to také... Sračko do idne, alebo ja neznam, jak to nazvať. No kedy boli parádne zimy? Ešte, jak som bol chlapec i pana, ja som išiel
za frajírku, čo teraz mi je žena, za Luciu sme išli s otcom, bo ja som ešte nemal vodiča dne. Bratu a také zaveje, že normálne vyššie auta. Lopatu merúcili do neho, do motora. Hej, že by sme sa znali prekopať, aj tak sme nedošli. Ale nevadí, no. No ale znaš, ak to neduša, nek príroda volá, tak koniec. No. Takže to vyššie prekopeš to všetko. To pamätaj, vtedy aj hrabu sa stala. Tak. Takže tak jednoducho si viete potom zrobiť jaternice alebo si nejaké mäsko, stejky. Na jednoduchý spôsob. Jaterničky už naberajú farbu. Tu som teraz ešte dal na kameň slaninu robiť. Čas 23:48, jak bírky 21. Pozrite, ako už brutálne vyzerajú tie jaternice. Jaj, to bude pochuťka. Dobre, takže jaternice sú hotové, brácho. Môžeme jesť. Mám rožky takže. Chceš rožky? Mám, kurva. Nie, mám tu rožky, takže v pohode. Mám tu aj... Toto sú rožky, nejak Daniel vyrúčil moje jaternice, že zhnité rožky, ja mu dám zhnité rožky. To je ono. Brácho. Ok, na paradina. Ne? No. To je. Úplne jemné, krásne. Cesnak by sa na nos nemal jesť, ale ľúbim cesnak. To máš sa normálne sa rozpíjame. No. Jam. Čo by sa nemal jesť? No tak, čo u toho, že cez deň liek v nosi jed. No ale čo ja pôjdem spať sa. Už aj jed strojím. Dobrá chuťovka, ne, bratu? To je taký... ...jak vyhudené. No. No. Tak by sa mali robiť jaternice, bratu. Hne doma na palmici. Mesto sme za sebou popratali. A my už pomaly ideme domov. Čas 1:31. Ešte dúfam, že natočíme dajakú zver. A keď vám môžem odporúčiť, určite urobiť si jaternice tak, jak sme ich robili my. Bo to je dačo úplne o dačom inom. Nie? Bratu, táto je aký brutál. Ja už ani iné jaternice nechcem. Ešte dobre, že bývam v dome, že mám aj veľký pozemok, zahradu. A už teraz, keď budem robiť jaternice, budem robiť nedeľnejší obed a žena bude na mne kúkať, jak budem všetko došiť zvonka. Mám tam takú roštu, ale určite už ináč fakt, že jaternice nechcem. Bo toto bol fakt, že masaker. Tak, originál super. Zaudeno, prepečené, jak vtedy tie ryby. To úplne iná chuť, fakt. Dobre, kamaráti, takže toto videjko končí a čo skoro sa vidíme pri ďalšom. Čaute!